Tímto ho velmi vítám mezi námi. Pan Hvorecký je spisovatel, publicista, knihovník, momentálně působící v knihovně Goethe Institutu. A dnes si s ním budeme povídat o tom, jak z knihovny vytvořit prostor pro sdílení obsahu v 21. století. Takže tímto ještě jednou vítám pana Hvoreckého a předávám slovo. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravím vás do Brna. Som naozaj v Bratislave na Panenskej ulici. To vôbec nie je tak ďaleko. Ja sa priznám, že mám veľmi rád Brno a pravidelne tam chodievam aj na napríklad mesiac autorského čtení do divadla Husa na provázku a celkovo rád, ale viem, že teraz je taká tá pokoronová doba a ešte sa veľa vecí deje online, takže to budeme robiť tak aj dnes. Je to možno aj v niečom zelenšie, je to v niečom ekologickejšie. Ak by som vás mohol možno poprosiť, vidím, že vás je tu pripojených celkom dosť, keby ste si možno na sekundu zapli kameru, aby som aspoň videl, že nehovorím iba do takej, niekto to nedávno nazval, že také náhrobky, o také online náhrobky, tak by ma to potešilo. Ocenil by som to, a keď nie, tak samozrejme je to vaše právo. A ja by som vám dnes chcel porozprávať o svojej práci a o práci aj s mojimi kolegyňami a kolegami tu v Bratislave a pripravil som pre vás takú prezentáciu. Ukážem vám hlavne obrázky, nebudem vám tam ukazovať veľa textov a budem tie obrázky komentovať a predovšetkým som si veľmi cenil, keby ste sa pýtali, čo vás zaujíma. Čo mnohí už pracujete v knižniciach. Ja mám veľký rešpekt a veľkú úctu pred českým, moravským a slieským knihovníctvom a navštívil som aj viacero vašich kolegyň a kolegov na rôznych miestach republiky a české knihovníctvo považujem za lídra, proste jedného z lídrov v Európe a máme sa od vás aj čo učiť a my sme tu taká špecifická knižnica v rámci mesta Bratislava a o tom, prečo to tak je a čo robíme, o tom bude to rozprávanie v najbližšej hodinke a potom budeme mať čas sa ešte spolu rozprávať a odpovedať na vaše otázky. Pokojne môžete otázky písať aj do chatu, pokiaľ viem, máme tam aj takúto možnosť a v tejto chvíli sa pokúsim vám zazdieľať svoju prezentáciu a tak počkajte, teraz to vyskúšame takto. Dobre. Možno mi niekto môže povedať, či vidíte moju prezentáciu Knihovna ako místo setkání a živé kultúry. Áno, vidíme. Áno, vidíme. Dobre. Ako už zaznelo, téma je vlastne, ako tvoriť priestory pre obsahy v 21. storočí a čo sa v podstate zmenilo v tom knihovníctve. Ja v podstate pracujem v Goetheho inštitúte, takže iba veľmi krátko všeobecne. To je, neviem, nakoľko viete, ale obrovská nemecká kultúrna inštitúcia, vlastne slúži kultúrnej diplomácii a nachádza sa jeden Goetheho inštitút skoro v každej krajine sveta. To číslo sa ale naopak v tých posledných rokoch trošku mení, napríklad tým, že inštitút v Bielorusku, v Minsku sa vzhľadom na politický vývoj musel zatvoriť, čiže už to nie je také stabilizované, ako to dlhé roky bolo. Je to 98 krajín a 12 inštitútov je už aj v samotnom Nemecku, pretože aj tam napríklad práve pribúda veľa ľudí na úteku a potrebujú viac jazykových škôl, takže aj tam máme inštitúty. Poslaním je predovšetkým jazyk, kultúra a sprostredkovať Nemecko ako krajinu. Čiže nemecký jazyk, kultúra a krajina s tým, že významnú úlohu hrajú v tomto celom knižnice. To je pre nás, ktorí v nich pracujeme, jedna obrovská výhoda, lebo máme sieť, máme taký svoj network. Je to skoro 100 knižníc v 70 krajinách sveta a jedna z nich je teda v Bratislave, máme pobočku, samozrejme veľký inštitút je v Prahe a ešte aj máme partnerské knižnice, myslím, že práve aj v Brne, aj v Olomouci a inde v Českej republike. A to v princípe znamená táto veľká sieť, že máme vyše milióna ľudí, ktorí nás navštívia za rok celkovo na celom svete. Máme vyše 800 tisíc médií a jednoducho vyše 700 tisíc výpožičiek, čo je obrovské číslo a máme aj digitálnu knižnicu. O tom ešte určite bude reč. Tá práve veľmi rastie aj v súvislosti s koronou.
Toto je samotná naša budova. Nachádza sa na Panenskej ulici v centre Bratislavy. Keď ja vidím pred budovu, tak naľavo vidím prezidentský palác, kde sídli naša pani prezidentka Zuzana Čaputová. Je to, my hovoríme, aj jediná protestantská ulica v katolíckej Bratislave historicky. Je to veľmi naozaj stará ulica, veľmi akoby aj staré budovy. Tá naša budova má tiež veľkú historickú hodnotu a dobrú polohu. To je veľká výhoda, že je naozaj uprostred mesta na veľmi dobre dostupná aj verejnou dopravou, aj peši, aj na bicykli a podobne. Tak to vyzerá z prednej časti. Je to trojposchodová budova, ktorá zároveň je aj teda jazykovou školou, ale hore napríklad je aj yoga štúdio a niektoré priestory sa prenajímajú aj iným subjektom, ale je to naozaj taká veľmi pestrá, živá, rôznorodá budova. A v centre našich všetkých snách sú ľudia. Jednoducho od nich sa odvíja to, ako tvoríme obsahy a prečo ich tvoríme a pre koho. To je naozaj taká kľúčová vec. Ako ste si všimli, vtedy máme aj stojan na bicykle, lebo sa snažíme motivovať ľudí, aby nechodili k nám autom. Hoci sa stále pýtajú, kde máte parkovacie miesto, hovoríme, nechoďte k nám autom, príďte peši na bicykli, príďte verejnou dopravou. Učíme ľudí po nemecky v našej inštitúcii, to je činnosť iného oddelenia, naozaj od začiatočníkov až po najvyššie pokročilých, to je taká celkom samostatná téma. Snažíme sa byť veľmi také akoby moderní aj v tom učení, používame nové metódy, technológie, appky a podobne. Ale ja sa budem sústrediť na rozprávanie o našej knižnici, o našej knihovne. A tá, keď som ja pred 7 rokmi sem nastúpil, vyzerala takto. Bola práve vo fáze jednej kompletnej prestavby, čo najprv vyzeralo trochu strašidelne, ale nakoniec sa to ukázalo ako jedna ako veľká výhoda. A v podstate ja som mal možnosť spolu vytvárať podobu toho priestoru ešte s vterejším vedením a odtedy tých 7 rokov kontinuálne sa náš priestor nejako vyvíja a mení a formujeme ho spoločne s našimi návštevníkmi. Dnes toto je jadro nášho priestoru. Takto to vyzerá napríklad počas noci literatúry. Máme k dispozícii iba jeden priestor, ktorý slúži na najrôznejšie účely. To znamená, jednak je samotnou knihovnou, ktorej máme vyše 9000 rôznych médií. To znamená klasické knihy, filmy na DVD, audioknihy na CD, ale aj spoločenské hry a časopisy. A mali sme do minulosti aj, to nedávno aj hudobné CD, ale tie postupne ubúdajú, tomu sa dostaneme a zároveň nám slúži ako hlavný priestor na verejné podujatia. To znamená na literárne čítania, na prednášky, na malé konferencie, premietania filmov a ďalšie obsahy, o ktorých budem postupne hovoriť. Ako vidíte, v priebehu tých rokov sme sa usilovali, aby priestor aj technologicky vyspel, to znamená má modernú ventiláciu, má moderné osvetlenie, postupne pribudla aj moderná zvuková technika na premietanie filmov proste v Dolby kvalite, v Dolby stereo surround zvuku. Snažili sme sa proste postupne vždy, keď bol nejaký rozpočet, vylepšovať to existujúce zariadenie a našťastie sa nám to väčšinou darilo a dnes máme taký flexibilný priestor, ktorý nie je veľký, tá kapacita je tak maximálne 60 až 70 ľudí, plus letná terasa, k tej sa ešte dostanem. Ale nepredstavujte si nejaký velikánsky priestor pre 200-300 ľudí. Napríklad naši kolegovia v Prahe majú oveľa väčší inštitút, ktorý má vlastnú kinosálu, má priestor pre 200 ľudí a tak ďalej. My sme pomerne malý inštitút, ktorý má dohromady 15 zamestnancov. Ten pražský má vyše 40, to len tak pre porovnanie, podobne inštitút v Budapešti. Pričom my v knižnici sme vlastne 1¾ človeka, dá sa povedať, alebo dvaja. Ja a jedna moja kolegyňa, pani Tamara Zajacová. Takže my sme naozaj veľmi, veľmi maličký inštitút. Od začiatku toho nového konceptu významnú úlohu hrala aj kaviareň, ktorú sme tam otvorili a ktorú sme považovali za taký znak takého akoby nového prístupu k knižnici, ako akémusi životnému pocitu, kde sa príjemne trávi čas, kde sa stretávajú ľudia, kde sa dá študovať, čítať, pracovať, čo je niečo medzi coworking priestorom, hubom, čitárňou
a našli sme si veľmi dobrého partnera, jednu špičkovú kaviareň, ktorá si u nás urobila svoj pilotný projekt a zameriavala sa naozaj na top kávu. Mali baristov, ktorí vyhrávajú proste rôzne súťaže a ľudia si ten priestor obľúbili okrem iného kvôli aj pre špičkovú kávu. Tak to vyzeral donedávna náš priestor vlastne pre časopisy, pre kaviareň a pre knižky, ktoré sú také nové a práve preklady do češtiny a slovenčiny, knihy, ktoré sú prístupné širšiemu publiku, než len hrubizné nemecké romány, ktoré môžu niekoho aj odstrašiť. A takže takto to vyzerá v tej kaviarenskej časti. Teraz práve tam prebieha taká menšia inovácia, tak toto vlastne vyzerá na rôznych takých súťažiach a testovaniach našich partnerov z kávy. A tu je práve ukážka takého klasického ako nášho regálu pre nemecký jazyk, jednak pre ľudí, ktorí sa učia po nemecky a pre ľudí, ktorí učia nemčinu. To znamená učiteľky, učiteľov a podobne. Naším zámerom je mať vždy veľmi aktuálny fond, veľmi fond, ktorý je zaujímavý pre našich ľudí, či sa ich aj pýtame, čo by chceli mať vo fonde. Máme fond, ktorý je prispôsobený našim jazykovým kurzom, aby sa ľudia mohli pripravovať napríklad na skúšky, na nemecké certifikáty, aby sa mohli pripravovať na povolania, na štúdium v zahraničí s nemčinou a podobne. A ako som spomínal, tak našou veľkou výhodou v rámci slovenského kontextu je aj naša digitálna knižnica, ktorá je stále, myslím si, že lídrom. Toto je jej pôvodný dizajn. Teraz už na Slovensku pribúdajú viaceré ponuky digitálnej elektronickej knižnice, ale naša patrí stále k najväčším a najmodernejším. Toto je jej nový dizajn, tak to vyzerá aktuálne na novej podobe. Ponúkame teda okrem 9000 klasických médií už vyše 40 000 e-médií, to znamená, to sú e-papers, e-books, aj e-audio, čiže elektronické audioknihy, dokonca už aj elektronické filmy, ktoré si môžete streamovať. A teda noviny, denníky, časopisy, pričom naozaj je to úplne aktuálne a je to kompletne zdarma. Vlastne od korony je naša digitálna knižnica dostupná celá zadarmo. Predtým bola za symbolický ročný poplatok okolo 8 eur. Teraz je zadarmo. Ale významnú súčasť našej práce tvoria práve rôzne typy formátov. O nich budem rozprávať trošku viac. Je to veľmi pestrý program. Niektoré tie formáty vytvárame my sami, my s kolegyňou alebo s ďalšími kolegami v našom dome, kolegami z oddelenia programov, ale veľmi veľa našich akcií prebieha v takej veľmi úzkej spolupráci s partnermi. To môžu byť neziskovky, to môžu byť kultúrne organizácie, nadácie rôzneho druhu, kultúrne spolky, ale aj celkom nezávislé osobnosti, ľudia, individuality, tvoriví ľudia, ktorí majú chuť robiť niečo tvorivé, zaujímavé. Môže to byť slam poetry, toto je jeden rakúsky básnik, ktorý nás oslovil, že by chcel u nás robiť medzinárodný slam v nemčine, angličtine a slovenčine. A vznikla z toho taká pekná tradícia. Ani to nejak, kde to A je to formát, ktorý je veľmi taký interaktívny, to znamená, ľudia hlasujú, rozhodujú o tom, kto je najlepší slam poet, slam poetka. Je tam veľmi taká živá atmosféra, sedí sa, popíja sa, má to až takú klubovú atmosféru. A je to, veľmi sa to u nás etablovalo, pritiahlo to zároveň aj takú medzinárodnú komunitu, ľudí, ktorí treba za ani nevedia po slovensky alebo nevedia po nemecky, ale baví ich angličtina a píšu po anglicky a podobne. Tento obrázok som vybral, pretože práve teraz v sobotu nás čaká jedna z najväčších akcií roka, Dobrý trh. Veľký festival, dá sa povedať, na našej ulici, na Panenskej ulici, taká komunitná vec. Práve slovo komunita je dosť také kľúčové pre našu prácu, pretože sa snažíme byť takou veľmi pevnou súčasťou našej štvrte, našej ulice, diania okolo nás. Je to jeden deň, väčšinou to býva práve sobota, keď sa vyprázdni ulica od všetkých aut. Je to taký deň bez aut. A táto ulica sa začína Goetheho inštitútom a končí sa najlepším kníhkupectvom Artforum. A je to aj taká kultúrna ulica, je na nej množstvo kaviarní, mnohých organizácií, komunitných, nadačných, mestských a veľmi výrazne ožila v uplynulých 10 rokoch. A pre nás ten dátum znamená deň otvorených dverí, keď
máme možnosť privítať u nás tisíce ľudí, ktorí inak nikdy v živote v Goetheho inštitúte a v knižnici u nás neboli. Máme v ten deň zadarmo prihlasovanie do knižnice, máme množstvo aktivít, ako je knižná burza, prebiehajú u nás diskusie, debaty, programy pre deti, pre mládež, pre dospelých, takže je to naozaj taká veľmi živá aktivita v ten deň. Práve túto sobotu u nás budú debaty od recyklovania plastových fliaž až po súčasný islám, takže z toho vám až po detský workshop o robotoch. Čiže je to veľmi taká pestrá vec, do ktorej sa zapoja skoro všetci kolegovia a kolegyne a má to veľmi takú dobrú energiu, musím povedať. A my máme šancu aj sa tak viac zviditeľniť v rámci mesta. A najväčším takým živým miestom v tom období je vždycky terasa, alebo terasa práve konečne, dnes je taký prvý naozaj jarný deň v meste a my pripravujeme aj taký nový dizajn terasy s novým nábytkom. A je to také miesto, ktoré sme tiež oživili, bolo mŕtve. V minulosti dali sme tam novú podlahu, nové stoly. Je to súčasť aj kaviarne. A práve sme tu mali dneska záhradnú architektku, ktorá nám bude robiť novú zeleň, nové rastliny. A je to miesto, kde ľudia od toho apríla, teda dubna, do októbra, teda do října, dokážu tráviť čas, alebo aj niekedy až do listopadu, podľa toho, aké je počasie. A keďže sa planéta otepluje, tak sa to trochu predlžuje, takže tá terasa sa stáva takým významným miestom. A v lete tam robíme aj rôzne menšie, komornejšie podujatia, napríklad takéto čítanie tam bolo raz pre deti. A čiže má taký viaceré možnosti využitia nielen na gastro, ale práve aj na kultúru. Teraz to takto bude vyzerať už nový nábytok, ktorý prišiel nedávno, taká nová lavička pod oknami. A potom, čo sa mi zdá dôležité pri formovaní programov a obsahov pre knihovnu, ako je tá naša, je, že nebáť sa nadviazať na to dobre z minulosti, napríklad na Slovensku 10 ročia fungovala tradícia Marec, mesiac knihy. To je také niečo, čo ešte vždy veľmi živo funguje v pamäti ľudí, že si pamätajú to spojenie ako niečo, čo sa spájalo, že Marec bol vždy plný čítaní nových kníh a rôznych formátov. My sme to oživili, túto tradíciu, a Marec, mesiac knihy sa stal celkom takým v tom období pred koronou živým projektom, keď sme predstavovali jednak preklady z nemčiny, prekladali sme mladé vydavateľstvá, napríklad tam na obrázku v strede tá mladá žena, to je Aňa Ostrihoňová, ktorá sama vybudovala úžasné vydavateľstvo Inakue, alebo Inak, slovenské vydavateľstvo, ktoré vydáva napríklad Elenu Ferrante, alebo proste množstvo hlavne ženských autoriek, je to také výrazne female power, One Woman Show, veľmi, veľmi výrazná osobnosť slovenského vydavateľského sveta. Takže ju sme tu predstavovali s jej prácou, alebo známy herec Robert Roth, ktorý svojou tvárou, herec Národného divadla, veľmi obľúbený čítač, ktorý predstavil Fausta, Goetheho Fausta v novom preklade, ktorý vyšiel v slovenčine a pritiahol naozaj, že dvakrát sme museli opakovať to podujatie, lebo s Robom Rothom ešte aj také niečo ako Goetheho Faust je veľmi atraktívne pre verejnosť. Alebo aj takisto zavoláme slávnu herečku ako Táňa Pauhofová, ktorá je mimochodom však veľmi obľúbená aj v českých filmoch. Takže aj ju sme zavolali, by čítala napríklad Franca Werfela, ktorý nanovo vyšiel v slovenčine jeho román. Čiže niekedy si pomáhame takýmito známymi tvárami, aby sprostredkovali naše obsahy a oni majú radi zase to, čo robíme my, lebo prezentujeme literatúru, ktorá sa inak nedostáva veľmi, veľmi do sveta. A potom sa snažíme často, keďže ako som spomínal, náš priestor je pomerne malý, tak sa nebojíme ísť aj zo svojej knižnice von niekam inam, alebo robiť niečo úplne iné formáty. Tam naľavo vidíte prvý náš pokus s knižnicou vecí, Bibliothek der Dinge. Tá už teraz vyzerá inak, to vám ukážem o chvíľku, ale bol to prvý náš taký sharing economy projekt, keď sme sa zamýšľali nad tým, koľko vecí zbytočne kupujeme a mohli by sme si ich radšej požičiavať alebo spolu zdieľať. A vytvárali sme samostatný fond knižnice objektov, vecí, predmetov, užitočného náradia a požičiavali sme ho ľuďom, napríklad na takých komunitných akciách, ako je hore vpravo na fotke, detské veci na detské párty, na detskú zábavu a podobne.
alebo dole vpravo workshop o vyrábaní zmrzliny s naším strojom na zmrzlinu, kde sme zavolali najlepšiu zmrzlinárku v Bratislave, veľmi obľúbenú, aj trochu drahú, ale veľmi populárnu, na ktorú sa čaká aj pol hodiny v rade, aby sme si dali zmrzlinu a aby ukázala ľuďom, ako sa robí zdravá bio zmrzlina. A keďže náš priestor je naozaj pomerne malý a keď robíme niečo väčšie, tak radi ideme inám, napríklad tu na do galérie na Nedbalovej ulici, kde prebiehala takisto jedna noc literatúry a kde nemecká kniha znela v takomto peknom priestore súkromnej galérie Nedbalka. Alebo niekedy ideme do úplne nových priestorov, ktoré by sme my nevedeli poskytnúť. Toto je koncert českej kapely Kafka Band, nášho drahého priateľa Jaroslava Rudiša a Jaromíra Švejdíka, alias Jaromíra 99, ktorí hrali v takom klube A4, čo je veľký priestor, kam sa zmestí proste 200-250 ľudí, aj veľká videoprojekcia, aká na ich koncertoch je samozrejmosťou. A čiže nám vôbec neprekáža niekedy odísť z knihovny s našim projektom, aby to mohlo vidieť a počuť oveľa viac divákov a diváčok. A skúšame aj také úplne nezvyčajné formáty ako house koncert, ako koncert u niekoho doma. Toto bol koncert u našej vtedajšej pani riaditeľky v rámci takého projektu Bejrút Bratislava, keď sme robili výmenu medzi inštitútom v Bejrúte, v Libanone a našim inštitútom a pozvali sme umelcov práve odtiaľ z Blízkeho východu a ľudia boli veľmi prekvapení, keď zrazu v takomto nezvyčajnom domácom prostredí zaznela takáto orientálna hudba a bolo to veľmi čarovné a bolo to mimo takých bežných, zvyčajných koľají. A dokonca niekedy sa nebojíme ani do kostola, ako na tejto fotke je veľmi slávny nemecký historik Heinz Schilling, autor hrubiznej, veľkej, slávnej monografie o Martinovi Lutherovi. Keď bolo 500 rokov Lutera, tak sme zorganizovali jeho vystúpenie v spolupráci s evangelickou komunitou, ktorá je tiež na našej ulici, ako som spomínal, na tejto protestantskej ulici. A práve je tam veľmi taká osvietená pani farárka, ktorá proste bojuje za práva LGBT ľudí, zastáva sa transrodových ľudí v kontexte protestantskej komunity. A my sme boli veľmi radi, že sme mohli skúsiť prvýkrát v živote. Sme spolupracovali na čítaní v kostole a na diskusii o Lutherovi tam, o kritickej diskusii. A bolo to plné, prišli tam úplne iní ľudia, úplne nové publikum. A vlastne to tam vyzeralo aj takto, že sa aj spievalo a bolo to také niečo celkom také sakrálne a pozoruhodné. A toto by sa nám asi nikdy nepodarilo v našich priestoroch, takže a je to tu na cez ulicu doslova blízučko, takže to bolo také práve pre nás zaujímavé. No a celkom taká nová vec, a to je tiež pozoruhodné, čo všetko dokáže vlastne už knižnica vďaka novým technológiám. Bola to pre nás celkom taká veľká výzva, ale urobili sme tento víkend prvýkrát prenos z Berlínskej filharmónie, livestream berlínskych filharmonikov v rámci projektu Digital Concert Hall, ktorý Berlínska filharmónia ponúka zdarma pre Goetheho inštitúty po celom svete. A bolo to taký ako v niečom aj veľmi kontroverzný alebo politicky pre nás taký pozorhodný projekt, lebo pôvodne to malo byť v jednom kine, v kine Lumière, čo je veľmi také príjemné programové kino, ktoré robí kvalitnú kinematografiu z celého sveta. Ale práve preto, že tam je Čajkovského hudba, Čajkovského opera Piková dáma, tak pre vojnu na Ukrajine, pre ruskú vojnu proti Ukrajine, nám tak povedať nechceli tento projekt premietnúť v tom kine. No a nepomohlo ani to, že dirigent Kiril Petrenko je už vyše 10 rokov jeden z najhlasnejších kritikov režimu tyranie Vladimíra Putina a že to hrali berlínsky filharmonici, nie ruskí filharmonici, tak jednoducho ani po zdlhavých rokovaniach to kino nechcelo s nami urobiť a tak sme sa rozhodli, že to spravíme v knižnici, že sme si to spravili vo svojich priestoroch a bolo to veľmi, veľmi zaujímavé
Bolo to live, bolo to priamo z Berlína, publikum sedelo tu, ale bolo to skoro ako keby sme boli tam v Berlíne, vo Filharmonii, v tej krásnej budove. A pre nás to bola nová skúsenosť, trochu takého technického stresu, či všetko bude fungovať, dobrý zvuk, dobrý obraz, ale podarilo sa. A knižnica sa zmenila tak trochu, aspoň symbolicky, na koncertnú sieň Berlínskej filharmonie. A nové technológie nám veľmi pomáhajú našu činnosť, ako uľahčujú nám našu prácu. Robíme aj takéto formáty, ako je Jugenddebattier, čiže taká, kde sa mladí ľudia učia debatovať aj v našich priestoroch, aj inde. A potom možno taká kľúčová vec je, že ja veľmi verím, že dnes, ak chceme mať v budúcnosti ešte návštevníkov knižníc, ľudí, ktorí vôbec čítajú a zaujímajú sa o médiá, tak musíme začať úplne od mala, musíme začať proste od detí a mladých. A vlastne aj s môjim príchodom sme prvýkrát tu zriadili fond pre deti a mládež, ktorý má veľký úspech a ktorý tu predtým nebol a ktorý ani v Bratislave nie je úplne ľahké sa dostať k nemeckojazyčným knihám pre deti a mládež. A robíme aj rôzne typy čítaní s ľuďmi, ktorí sú muttersprachleri, čiže ich prvým jazykom je nemčina, a ktorí u nás robia nejakú prax alebo dobrovoľníckú prácu, alebo sú naši kolegovia výnimočne. A sú to väčšinou teda naozaj Nemci alebo Nemky. Premietame im filmy, rozprávky, čítame im knihy, čítame im príbehy, diskutujeme s nimi. Naozaj deti od už predškolského veku, dnes tu napríklad boli tri triedy, tri školské triedy z rôznych škôl, a vedieme ich k tomu, aby objavili, čo je vlastne knižnica, aby spoznali, aký máme fond, čo vieme ponúknuť a podobne. Takže toto chápeme ako niečo, čo je tak trochu naša záchrana do budúcnosti, aby sme mali pre koho neskôr ešte teda robiť. A s tým niekedy súvisí, že volávame aj nemecké autorky, autorov pre deti a mládež, ako napríklad Tania Štévna má veľmi slávnu sériu Aquarius, ktorá je aj, myslím, že vyšla aj v češtine, aj v slovenčine, bola svetovým bestsellerom. Dokonca sme robili prespávanie detí v spacákoch, deti spali v knižnici, strávili tú noc, mali tú večeru, potom čítanie, potom pozeranie filmu a potom nejakú nočnú hru, tak Spurensuche a potom spali a ráno si dali ranejky, snídanie a vlastne sa rozprchli domov a mali naozaj taký zážitok proste z toho nocovať medzi príbehmi, nocovať medzi knižkami a bolo to veľmi také magické. Čiže vlastne zapájame rôznymi projektmi už naozaj ako deti z školy, mládež, ako sa len dá. Hráme s nimi rôzne typy hier, naše máme skvelé lektorky na takéto veci, máme dobré kolegyne, ktoré vymýšľajú takéto formáty. A niekedy sa naša knižnica mení, tak povedať, skoro až na akúsi galériu, alebo dostáva takú inú podobu. Nebojíme sa trošku experimentovať so samotným tým priestorom, aj ho meniť, aj ho upravovať, aj ho pretvárať. Toto bol taký umelecký zásah umelkyne, ktorá sa volá Miša Chmeličková a ktorá pracuje okrem iného, okrem toho, že je výborná ilustrátorka, tak pracuje s takými páskami, taký taping, taký zvláštny formát, kde vytvorila takú mapu mesta práve toho Bejrútu v rámci nášho projektu, ktorý som spomínal. A človek tak povedal, mohol sa prechádzať po tej mape, keď sa v knižnici nachádzal a máme radi, keď nejaký umelec alebo nejaký tvorivý človek niečo vymyslí, čo nám by nenapadlo. A takže toto bol jeden z tých prípadov. A potom máme najrôznejšie iné formáty. Snažíme sa prilákať ľudí, ktorí treba bežne do knižnice vôbec nechodia. Veľmi dobrý príklad je Game Jam, čo je IT projekt ľudí, ktorí počas dvoch dní, počas 48 hodín u nás v knižnici programovali nové počítačové hry. Bola to súťaž, bola to prehliadka, kde ľudia naozaj nejakých 8 tímov muselo vytvoriť hotovú, hrateľnú mini počítačovú hru a mali nejaké svoje zadanie, ktoré väčšinou nejako súvisí s nemeckým jazykom alebo nemeckom alebo niečím blízkym našim témam. A naozaj sa knižnica zmenila na také ako IT laboratórium, kde bolo vlastné zvukové štúdio, lebo tie hry mali aj svoju zvukovú podobu, nahrával sa aj proste ľudský hlas,
audiostopy rôzneho druhu a skutočne vzniklo niekoľko hotových, hratelných hier a myslím, že nikto z týchto ľudí, ktorí tedy boli u nás, nikdy predtým ani v Goetheho inštitúte, ani v knižnici takejto našej nebol. Takže to bola aj pre nás taká zaujímavá skúsenosť, ako oni vnímali náš priestor a podobne. A toto sú práve ukážky tých hotových hier, ktoré reálne sa podarilo počas toho pobytu v knižnici vytvoriť. Takže niektoré sa dokonca dajú dodnes stiahnuť na Apple Store. A nedávny projekt bola ďalšia taká umelecká intervencia, keď sme jedného slovenského vizuálneho umelca, ktorý žije dlhodobo v Prahe, volá sa Jaro Varga, a má veľmi blízky vzťah k múzeám, ku knižniciam, ku zbierkam. Pozvali sme ho, aby u nás strávil 3 mesiace. Rezervoval si u nás 2 stoly a robil taký projekt, ktorý bol akousi umeleckou dekonštrukciou takého koloniálneho mýtu o tom, ako sme zobrazovali v našej európskej literatúre, a hlavne tej nemeckojazyčnej kniha ako Vinetu alebo Harka, ako sme zobrazovali indiánov, alebo tých takzvaných tých First Nation, ako sa dnes hovorí, alebo teda Native Americans. A bolo to veľmi zaujímavé, pretože on priniesol do knižnice svoj vlastný fond, vyše 50 titulov, ktoré nám potom aj venoval. A zároveň 3 mesiace mal taký svoj ateliér priamo uprostred nášho priestoru. Ľudia s ním mohli hovoriť, diskutovať, pýtať sa ho. Urobili sme k tomu aj také diskurzívne projekty, že vysvetloval, debatoval, ukazoval svoje výsledky, svoju prácu, vysvetľoval ju ľuďom a bola to aj pre nás veľmi, veľmi zaujímavá skúsenosť vidieť jeho, ako sa on pozeral na našu zbierku. Boli to aj kritické poznámky, nie všetky knihy, ktoré máme u nás, sa mu pozdávali, navrhol nejaké obmeny fondu a veľa sme sa od neho naučili. A potom aj vlastne boli k tomu ďalšie formáty. Sme pozvali napríklad vydavateľa, slovenského vydavateľa Vinetua, Karla Maja, alebo člena spoločnosti Karla Maja, ktorý dokonca pracuje na zobraných, na kritických vydaniach diel Karla Maja. Priznám sa, nikdy by som nepovedal, že ma to bude tak baviť. Myslel som si, že to nie je niečo taká vyslovene moja téma, ale ukázalo sa, že na príbehu práve tejto literatúry, tých westernov, toho vzťahu Nemecka k tejto inej kultúre Ameriky, sa dá prerozprávať história Nemecka uplynulých 150 rokov. A naozaj, že od kolonizácie cez nejaké imperiálne výboje až po Hitlera, ktorý bol pravdepodobne na jednej prednáške Karla Maja vo Viedni a veľmi silno ho to ovplyvnilo, a podobne ako Goebbels, keď spáchal samovraždu, tak vo tej svojej izbe mal z celého Vinetua. Takže sú tam také veľmi zvláštne spojenia. Až po NDR, kde fungovala taká kultúra na Trabantoch do TP. Takže sami sme boli prekvapení, aké hlboké väzby sme tam našli k tým obsahom, ktorým sa venujeme trebárs aj my vo svojej práci. Už som spomínal na začiatku tú knižnicu vecí a tak to vyzerá aktuálne. My sme pre ňu vytvorili taký vlastný dizajnový kút. Tu vidíte aj na obrázku jednoznačne a myslím, že celkom dobre, aké predmety sa tam dajú požičať. Je to jednak náradie pre domácnosť, veľmi obľúbené, keď ľudia niečo brúsia, montujú, opravujú, vrtajú, tak máme pre nich celkom slušnú výbavu a takisto, keď ľudia šijú, niečo prerábajú, opravujú. V lete sa veľké obľúbe tešia stany na požičanie, rôzne typy karimatiek, ale aj športové náčinie ako badminton, futbalová lopta, frisbee a podobne. Potom takisto veci na party typu karaoke stroj, gramofón, športová lopta a tak ďalej a tak ďalej. Je to niečo, čo si človek môže požičiavať, keď je členom knižnice. Nie je za to nejaký extra poplatok. Je to v cene členského. Takisto napríklad také tie tašky na bicykle, na kolo, ktoré ľudia využívajú, keď chodia na výlety, cez víkendy. A veľmi sa to uchytilo. Máme takisto brýle, okuliare pre virtuálnu realitu. A prekvapivo,
možno by ste nečakali, ale jeden z najobľúbenejších predmetov v knižnici vecí je taká malá čierna gula zhruba uprostred hore, ktorá je, je to akosi, je to premietačka hviezdnej oblohy na váš strop. Je to japonský produkt, a teda nie je nemecký, väčšinou máme nemecké produkty, ale toto je japonský produkt, ktorý v úžasnom vysokom rozlíšení vám na váš domáci strop premietne nesmierne kvalitne a vrátane pohyblivej kométy nočnú oblohu. Takže niekedy vyskúšajte, veľa odporúčam, je to celkom zážitok. A knižnica vecí pre nás bola takým veľmi dôležitým krokom, novým smerom. Teraz sa pripája, aj školíme iné knižnice v tom, ako sa zriaďujú knižnice vecí, povzbudzujeme ich, aby sa nebáli, a aj naši kolegovia v regióne, napríklad v pobaltských štátoch a inde, teraz aj viem, že v Prahe sa pripravuje nová koncepcia knižnice vecí u našich kolegov pri Vltave v Goetheho inštitúte. Pribúda ich, lebo dobre viete, že jednoducho my ako ľudstvo nemôžeme toľko spotrebovať a konzumovať, ako momentálne konzumujeme, a musíme viac spolu zdieľať a šetriť a uskromňovať sa a menej hromadiť a viac zdieľať. A v tomto zmysle je knižnica vecí veľmi, by som povedal, taká aktuálna vec, ktorá sa veľmi hodí do tých dnešných debát o budúcnosti našej planéty. Máme k tomu aj taký, pochopiteľne, taký letáčik, kde sú predmety, ktoré aktualizujeme. Máme k tomu aj, normálne sú tie veci skatalogizované v našom katalógu v KOHA a vieme ich požičiavať. V podstate tie veci, nepredlžujeme ich, majú trošku zmenený režim, lebo je o ne veľký záujem, ale človek môže mať takú jednu vec 2 až 3 týždne potom doma a tešíme sa, keď ich vráti úplne v poriadku, ale samozrejme stáva sa, že tie veci sa počase zničia a po 2-3 rokoch sa často obmienia ten fond alebo sa kupujú predmety a veci nové. To je teda aj moja kolegyňa, ktorá má u nás na starosti práve komunikáciu s verejnosťou. Tu je ukážka niektorých tých predmetov, také maker kits na takú prácu vlastne s modernými technológiami aj pre mládež. A teraz práve v čase, keď do Bratislavy takisto prichádzalo veľa ľudí na úteku pred vojnou, tak sa robili aj také workshopy so šitím s ukrajinskými mamičkami a deťmi. A takže šiací stroj je v plnom nasadení. Tu je práve tento spomínané Heimplanetárium, alebo to domáce planetárium, ale aj predmety do kuchyne a VR okuliare na premietanie obsahov. A samozrejme s tou knižnicou vecí výrazne súvisí aj obsah, lebo my to nechceme iba ako predmety a výručne ako knihovnu, ale robíme k tomu množstvo workshopov. Tu je práve to vyrábanie zmrzliny vlastnej, workshop so zmrzlinárňou Cone, alebo celkom nedávno sme mali workshop o opravovaní bicyklov, teraz začína sezóna bicyklovania, takže sme mali workshop priprav svoje kolo na novú sezónu a mal to veľký úspech. 4 hodiny ľudia si opravovali svoje bicykle, mohli si priniesť a zadarmo sa naučiť a nechať si bicykel pozrieť expertom. Čiže knižnicu naozaj zrazu zmeníme na taký labák, kde sa montuje a prerába a takisto to zase priláka trošku inú komunitu a ľudia to majú veľmi radi, pretože sa niečo praktické naučia, dozvedia. S tým súvisia aj také rôzne recycle labs a repair kluby, kde sa napríklad opravujú gramofóny a podobné veci. Takže tá knižnica vecí pre nás nie je iba nejaký kus nábytku a predmety, ale naopak je to príležitosť zrobiť celkom iné typy podujatí, ktoré treba vôbec nesúvisia napríklad s Nemeckom alebo s literatúrou alebo s knihami, ale sú oživením komunitného života, majú nejaký benefit v ochrane vecí, v recyklovaní, opravovaní a podobne. A potom spomínal som už tie nové technológie a práve už ukazovali tie virtuálne okuliare, tak my potom vďaka tej sieti spoluprác práve z Pražského inštitútu prišiel veľký medzinárodný projekt Kafkova premena
ako virtuálna realita, projekt, ktorý mal taký medzinárodný ohlas a stále cestuje ďalej po svete, kde ste naozaj získali, sme v knižnici vytvorili vlastné miesto, kde bolo kompletné náčinie, rukavice, obuv, helma, okuliare a človek sa na chvíľku ocitol v koži Gregora Samsu alebo Žehoře Samsu v jeho pražskom byte, v jeho pokoji a stal sa chrobákom a zažíval 5 minút ten naozaj veľmi autentický 3D zážitok z toho, aké to je byť chrobákom a čo to je žiť v století Markéty Samsové, ako to pomenoval český filozof Karel Kosík, keď hovoril, že teda najstrašidelnejšia postava tam nie je samotný Žehoř Samsa, ale tá jeho sestra Markéta, ktorá ho vlastne takým hrozným spôsobom zametie doslova a vymaže a zničí. A teraz práve pripravujeme nový projekt s virtuálnou realitou. Tam uprostred je tak veľmi talentovaná, veľmi medzinárodne uznávaná fotografka, ale aj tvorkyňa práve pre virtuálnu realitu Evelyn Benčičová. Možno niektorí poznáte z Instagramu, má 10 000 followerov a moja kolegyňa Zuzana Beňačová a náš pán riaditeľ Markus Huber sa s ňou práve boli rozprávať o pripravovanej novej virtuálnej realite, ktorú by mohla vytvoriť pre našu knižnicu. Takže je to tiež taký spôsob, ako prilákať nových ľudí a vyskúšať si knižnicu použiť na niečo nečakané. Takisto v rámci tých nových technológií u nás hosťoval tento robot, nano robot, ktorý takisto bol na takej ceste po knižniciach po celej Európe. Žiaľ, na Slovensku to vyšlo uprostred korony, takže robota videlo oveľa menej ľudí, pretože bol lockdown, ale to je robot, ktorý sa dokáže učiť na každej zastávke, aj v Bratislave, aj v Budapešti, aj inde. Sme ho učili niečo nové a máme s ním veľa takých ako pekných skúseností, aj takýchto očarujúcich fotiek. A bol to taký pokus dať knižnicu a dať priestor aj týmto novým bytostiam, ktoré nás budú pravdepodobne sprevádzať viac a viac v budúcnosti. Takže aj to bolo niečo nové a občas skúšame aj formáty s hudbou, ale takisto väčšinou nie u nás, lebo to je taká vôbec naša veľká téma, ako sprostredkovať nemeckú hudbu u nás. Klasické hudobné CD sa požičiavajú čoraz menej. Ľudia už ani nemajú CD prehrávače, bežne ľudia už iba streamujú cez Spotify, cez Apple Music a Deezer a ďalšie platformy. Preto sporadicky robíme koncerty, lebo ten živý zážitok s hudbou sa nám vidí stále taký ako najzaujímavejší. Projekt GAS je taká audiovizuálna show s fascinujúcou videoprojekciou, label Compact v Kolíne, taká kultová značka hudobná. Tak to, jeho koncert sme robili v Bratislave a je to taký, už by som povedal, taká živá legenda elektronickej hudby z Nemecka. A potom sme si povedali, že skúsime aj dostať hudbu tam, kde ľudia hudbu počúvajú. To znamená napríklad v rádiu. Na Slovensku máme jedno výborné rádio FM. To je súčasť verejnoprávneho rozhlasu. Možno niečo ako v Česku máte rádio Wave. A Rádio FM je veľmi otvorené aj nemeckej hudbe a nám sa tam podarilo dvakrát dostať program Goethe FM, ktorý bol venovaný výlučne nemeckej pop music. Boli to také 5-minútové formáty. Myslím, že bolo dvakrát 10 takýchto relácií, ktoré potom sa dali počuť aj v archíve, dalo sa k ním vrátiť. Boli to relácie, ktoré mapovali rôzne žánre nemeckej hudby, new jazz, elektro, techno, hip-hop, rock, alternatíva a podobne. Takže pre nás to je oveľa lepšia cesta, ako kupovať stále a stále nové CDčka, ktoré proste už nikto nechce. Preto aj vytvárame vlastné Spotify playlisty k niektorým projektom. To je oveľa lepší spôsob a je to aj lacnejšie, ako nakupovať klasické CD alebo platne. Samozrejme, k tomu projektu o hudbe bola aj
špeciálna web stránka s logom Rádia FM, s možnosťou vypočuť si tie staršie programy a dozvedieť sa viac, čítať napríklad o nemeckých kluboch, o nemeckých festivaloch, o nemeckých hudobníkoch, kapelách a podobne. Takže vždycky to musí obsahovať samozrejme niečo viac, než len nejak, že vznikne nejaká relácia, zase zanikne a zmizne. Sme radi, keď z toho niečo zostane, keď to má nejakú dlhšiu trvácnosť, keď to je udržateľné v nejakom širšom kontexte. A týmto vás aj srdečne pozývam, keď budete v Bratislave, väčšinou za vás je asi z Brna alebo z okolia, sme veľmi blízko, sme hodinu a pol, ani nie, vlakom, veľmi dobre spojení. Príďte nás navštíviť, radi vás prevedieme, urobte si výlet z katedry a príďte sa pozrieť, ako to u nás vyzerá a možno nám poradíte, čo robiť lepšie a čo robiť inak. A naozaj sa snažíme byť taký ako nízkoprahový a otvorený všetkým. A nie, že sa to dá, v tej starej budove máme mnohé obmedzenia, bojujeme s mnohými prekážkami, lebo je to predsa len budova pod ochranou pamiatkového úradu, čiže veľmi citlivo musíme robiť akékoľvek zmeny alebo zásahy aj s takou väzbou k tej minulosti, ale predsa len niečo sa podarilo. Alebo aspoň sledujte, občas si pozrite naše prezentácie na sociálnych sieťach, máme, v podstate sme všade zastúpení, máme Facebook, máme Instagram, robíme aj rôzne také výzvy, že sa ľudia u nás fotia. Paradoxne niektorí sa fotili u nás aj na záchode a zverejňovali to ako dievča v pravo hore. A ľudia dnes sa fotia veľmi radi a všelikde, takže často ľudí aj pozývame, aby si u nás robili nejaký hashtag. A máme aj rôzne typy epiek, vlastne ponúkame ich aj našim používateľom, ktorí chodia si požičiavať nemecké učebnice, nemecké slovníky, hovoríme im, nemusíte používať iba klasické médiá, skúste appku, stiahnite si ju zdarma a môžete ju používať doma. A my sa považujeme za knižnicu s názorom, naľavo je moja kolegyňa Tamara Zajacová, s ktorou veľmi rád spolupracujem a je to veľmi dobré mať kvalitných kolegov a kolegyne. Tamara, okrem toho, že je knihovníčka, tak aj výrazne sa stará o náš web, je výborne publikuje na webe a možno len spomeniem, že obidvaja nie sme pôvodne knihovníci vzdelaním, a neštudovali sme knihovedu, ale dostali sme sa k tomu, tak povedať, s okľukou cez knihy, literatúru, nemecký jazyk a cez vlastne organizovanie rôznych formátov, ale veľmi nás to baví, veľmi sme radi, že nás táto komunita prijala a radi s ňou spolupracujeme a snažíme sa robiť také formáty, ktoré reprezentujú náš istý pohľad na svet. A spomeniem, to je naľavo, ako mnohí možno spoznávate, verím, slávna nemecká spisovateľka Judith Herrmann, ktorá mala obrovský úspech, keď bola na návšteve u nás, boli sme s ňou aj na turné. Snažíme sa nebyť iba v Bratislave, máme dve malé partnerské knižnice v Banskej Bystrici, to je v strede Slovenska a jednu v Košiciach, na východe krajiny, v našom druhom najväčšom meste. A je to pre nás dôležité, že občas niektoré typy podujatí formátov vyvážame radi aj tam, ak je to aspoň trošku logisticky a inak možné. Takže nechceme byť iba v Bratislave, nechceme byť iba centralizovaní a práve v korone sme sa veľa naučili o hybridných formátoch, ako je ten dnešný, ako toto naše stretnutie. Dnes naozaj to robíme tak, že vybrané podujatia aj streamujeme na sociálnych sieťach, ako je Facebook a YouTube predovšetkým a občas aj na iných. A ukázalo sa, že je o naše formáty záujem aj v menších mestách, aj v iných mestách. Ani sami sme boli prekvapení, aké to má niekedy ohlasy, keď niečo umožníme ľuďom vidieť, ktorí teda nemôžu prísť fyzicky na podujatie. A možno to poznáte, niektorí už máte možno rodiny, že mamičky s deťmi, otcovia s deťmi často sa nedostanú večer na čítanie, na debatu, na prednášku a radi si to potom vypočujú doma, či už keď varia, cvičia alebo čokoľvek iné robia.
ale jednoducho majú možnosť ten obsah nejakým spôsobom zažiť a aspoň sprostredkovanie. A takisto sa snažíme robiť formáty, ktoré sú také akoby politickejšie, komunitné. Robili sme formáty, práve toto bola taký projekt proti pravicovému extrémizmu s takou živou knižnicou, kde ľudia a pamätníci rozprávali svoje príbehy napríklad práve z obdobia fašistického slovenského štátu alebo projekty o ľuďoch na úteku, o migrácii v 21. storočí a podobne. Čiže nebojíme sa ani tém, ktoré teda v spoločnosti sú citlivé, ktoré nejakým spôsobom polarizujú alebo vyvolávajú v častiach spoločnosti nejaké silné emócie, kritiku. To patrí k našej práci. A nebojíme sa ani formátov, keď napríklad DJ ako tu hrá muziku priamo v knižnici v rámci nejakého premietania obrázkov slovenskej moderny. Čiže skúšame aj také akoby nezvyčajné možno na prvý pohľad veci a keď je to nutné a keď zase raz zažíva stredná a východná Európa nejakú hlbokú krízu, tak trebárs už sme robili viackrát aj zbierky oblečenia ešte v čase, keď bola v 2015 roku veľká utečenecká kríza a aj teraz znova sme robili veľkú zbierku asi pred mesiacom, keď prišla taká prvá veľká skupina mám s deťmi z Ukrajiny, takže sa náš inštitút zmenil na takú zamlštele, na také skladisko. Tým, že máme takú dobrú polohu, tak to bolo pre ľudí veľmi praktické nechávať to u nás a my sme to ďalej distribuovali do humanitárnych organizácií, ktoré to potom dostávali tam, kde to bolo potrebné. A ten muž v strede s mikrofónom je Oleg Sencov, možno viete, bol to väzeň Putinovho režimu, ktorý prešiel niekoľko rokov tými, žiaľ, novodobými gulagmi na východe Ruska a jeho prvé podujatie po úteku, teda keď sa mu podaril, keď bol prepustený, keď odišiel teda z Ruska do Európy, tak bolo práve u nás. Naľavo je známy slovenský investigatívny novinár Mirek Tóda, ktorý sa dlhodobo venuje práve Putinovej tyranii a dôsledkom, ktoré má pre náš región, tak s ním viedol rozhovor, ktorý bolo to fascinujúce počúvanie. Museli sme limitovať počet účastníkov, lebo bolo to obrovský záujem. Čiže aj takýchto ľudí u nás vítame, hoci to nie je Nemec, nie je to, ale je to významný intelektuál dnešnej doby, prenasledovaný politický väzeň, ktorý aj píše knihy, napísal knihu Marketer, ktorá vyšla aj v slovenčine a my sme ho veľmi radi mali práve u nás a počúvali jeho skúsenosť. Ja okrem toho, že teda pracujem tu, tak sa snažím o knihovníctve aj verejne diskutovať a písať. Tento článok pred rokmi vzbudil pomerne veľký ohlas o tom, ako slovenské verejné knižnice veľmi často hostia rôznych konšpirátorov, dezinformátorov, propagandistov Kremľa a podobne. A som jeden z ľudí, ktorí sa snažia iniciovať debatu o tom, ako sa majú knižnice chovať a správať v zoči voči hybridným hrozbám, ktoré prichádzajú a ako majú reagovať na rastúci počet falošných správ, fake news a slovenské knihovníctvo s tým má dlhodobo veľký problém. Trochu sa to teraz mení, lebo si viacerí uvedomujú už rizika, ktoré sú spájané s týmito hrozbami, ale stále je to niečo, čo je veľmi dôležité. Môžem vám potom poslať link na ten text do chatu. A potom sa občas stane, že k nám príde aj prezident, keď sa mu pozdáva, keď ho zaujíma naša práca, tak tedajší prezident Andrej Kiska navštívil raz počas Dobrého trhu aj našu knižnicu a pýtal sa na to, ako sa požičiavajú veci v knižnici veci a čo to vlastne je a prečo to robíme. A bola to celkom podsta a bol to zážitok, keď sa takýto človek u nás objavil. Tak vám ďakujem a herzlichen Dank za vaše počúvanie tejto prvej časti. Ja teraz, ak dovolíte, tak by som možno ukončil toto zdieľanie svojho monitora. Končím Thailand.
Dobre, myslím, že tejto chvíli sa mi to podarilo. Počujeme sa? Áno. Dobre. Tak verím, že tam ešte niekto zostal z publika. Ja vás nevidím teda väčšinu, vidím iba tie znaky, ale že tam Karolína, Dana, Simona, Radka, Ivana, Lucie, David a ďalší Jiří ešte stále niekde sú a že popri tom robíte niečo užitočné ešte ďalšie, ako napríklad nejaké cvičenie alebo niečo. Tak vám ďakujem teda zatiaľ za pozornosť a veľmi by som uvítal, keby ste sa možno niečo spýtali alebo povedali nejaký svoj komentár alebo nejakú kritiku. Všetko je vítané a všetko sa ocení. Tak děkujeme za přednášku plnou inspirace. Já bych teda začala možná tím, že bych přečetla dotazy, co máme v chatu. A nebo spíš jeden dotaz zatím. Tak je to otázka, jestli se setkáváte s vysokým zájmem číst v německém jazyce. To je dobrá otázka. A je to určitě něco, co se aj mení v čase, lebo keď tento inštitút v Bratislave vznikol ako nástupca tzv. Herderovho inštitútu, ktorý fungoval ešte v NDR, vo východnom Nemecku, bol to inštitút východ DDR, alebo NDR, ako sme hovorili my. A dokonca ja, keď som sem prišiel, tak časť fondu ešte bola z tej starej knižnice, vlastne naozaj prestarnutý fond. A dosť veľká cieľová skupina boli tzv. Ako my im hovoríme, starí prešpuráci a prešpuráčky, pretože možno niektorí z vás vedia, Bratislava sa kedysi volala aj Pressburg, alebo Požoň, čiže bolo to aj nemecké, aj maďarské mesto. Bola tu aj židovská populácia, ktorá hovorila buď jidiš, alebo takisto po nemecky a po maďarsky. Niektorí dokonca hovoria, že starým jazykom Bratislavy alebo Prešporka bol myšmaš. Hej, taký ako, a, čiže tu bola istá nemecká komunita, ktorá bola zvyknutá čítať aj hrubé nemecké romány, a nemala s tým problém, ale je pravda, že táto generácia vymiera. Tých ľudí je čoraz menej a určite je to výzva, s ktorou trošku zápasíme. A my sme aj preto prispôsobili náš fond, že máme stále viac prekladov do češtiny a slovenčiny. To znamená, že keď hovoríme o súčasnej nemeckej literatúre, to neznamená, že žiadame od ľudí, aby čítali 800-stranové hrubé romány automaticky v origináli. Hej? Že potešíme sa, keď si prečítajú Nino, nový román Nino Haratišvili, výbornej nemeckej autorky, ktorá mala teraz veľký úspech aj v českom preklade, keď si ju prečítajú teda v češtine u nás. Hej? A je to pre nás úplne v poriadku. Takže tomu sme prispôsobili fond, že výraznú časť tvoria teraz aj leichte lektúre alebo easy reading, čiže ľahké čítanie knihy, ktoré prečítate už, keď máte úroveň jazyka A2 s jednoduchou nemčinou, s jednoduchou jazykovou stavbou. Ale vždy sa tešíme aj z toho, keď prídu ľudia, ktorí povedia, mám úroveň B2 a chcel by som proste nejakú knihu, poradte mi, čo už môžem čítať, čo už zvládnem, hej, alebo mám úroveň B1, máme k tomu prispôsobený fond, jednoducho, nechceme, aby ľudia mali pocit, že musia vedieť Hochdeutsch, už keď oslovia kolegyňu na recepcii, hej, ako, takže dohovoríte sa u nás aj po slovensky a po česky a po anglicky, a takže ako, reagujeme na to, že tých ľudí jednoducho je dnes menej, to je fakt, tá angličtina sa stáva proste globálnym jazykom a nemčina už nie je na Slovensku povinný druhý jazyk na školách, čiže ľudia to práve skôr riešia tým, že sa učia nemčinu súkromne. Alebo na jazykových školách. Ďakujem za prvú otázku. Ďakujeme za odpoveď. Ešte tady v chatu vzkaz od Lei, která píše, že přednáška byla skvělá a že se určitě zastaví, až bude v Bratislavě. Konečně pozýváme, jasné. A ptá se, jaké události chystáte v nejbližších měsících, něco zajímavého, na co byste nás mohl nalákat třeba? Ako jsem vzpomínal, tak hned tuto sobotu je jeden z našich vrcholov roka, ten Dobrý trh, naozaj jako pouličný festival velký, kde u nás od rána do podvečera budú podujatia, bude to koncert jednej slovenskej kapely, debaty skoro každú hodinu,
workshopy pre deti s robotmi, vyrábanie s takým architektonickým štúdiom, ktoré práve robí tú našu letnú terasu, tu za mojím oknom. Takže pozve ľudí, aby inšpirovali ich ako architektov k tomu, čo by sme chceli na terase zlepšiť. A potom chystá sa, hneď ako skončím túto prednášku, musím letieť do Starého Mesta, lebo dnes nám prichádza z Olomouce veľká pekná výstava o Erike Mann, o dcere Thomasa Manna, nobelistu, slávneho nemeckého spisovateľa, ktorý okrem iného mal československé občianstvo, keď ušiel z Nemecka. A Erika Mann, jeho dcera, sa až teraz, veľa rokov po smrti, dočkáva takého znovu objavenia ako naozaj príkopníčka, feministka, lesba, antifašistka, ktorá bola aj výbornou autorkou, politickou rečníčkou, demokratkou. A je to výstava, ktorá vznikla v Mníchove, potom bola v Prahe, Olomouci a my ju privážame do Bratislavy. Budeme tu mať mesiac, túto výstavu, a veľmi sa z toho tešíme. Robíme to takisto mimo nášho domu, robíme to v galérii Starého Mesta Bratislavy. A potom 14. kvietna, 14. mája v rámci tejto výstavy sa uskutoční aj prvý česko-nemecký kabaret divadla Na zábradlí práve o Erike Mann. Takže to je taká pre nás fakt veľká, celkom veľká vec a tešíme sa, že Eriku Mann, ktorá je na Slovensku v Bratislave skoro úplne neznáma ako meno, takže ju trochu predstavíme tomuto nášmu novému publiku. A takže to je taká celkom veľká vec. A ak všetko dobre dopadne, môžem prezradiť, že na festival Pohoda, ktorý možno poznáte niektorí v Brne, je veľký letný festival, kde bude toho roku napríklad hrať Nick Cave and the Bad Seeds, tak príde autor komiksov Reinhard Kleist, ktorému v češtine vyšli už mnohé knihy, mnohé komiksy, a v slovenčine mu vyšiel práve komiks o Nickovi Caveovi a budeme tam predstavovať preklad komiksu Boxer. A takže on robí také veľmi zaujímavé formáty živého kreslenia do hudby. Čiže on naživo kreslí komiksové obrázky, diskutuje, rozpráva o svojej práci. Je to môj obľúbený autor komiksov. A takže teším sa, že mal by v lete prísť na festival Pohoda, kde sa to úplne ideálne hodí, lebo on miluje hudbu, často vystupuje s hudbou a je to zase pre nás možnosť predstaviť sa, tam je že taký celkom fajn literárny stan, kde sa konajú aj podujatia s knížkami. Toľko možno k tým podujatiam na najbližšie týždne. Ďakujeme. Tak, teď tu máme vlastně 3 dotazy od Michaely. Myslím si, že všechny jsou zajímavé a důležité, tak já je postupně přečtu všechny. Takže první, jak se vám daří docílit vysoké návštěvnosti svých akcí? To je dobrá otázka. No, pochopitelně ta korona veľa věcí zmenila. Jako to, aby som to aj vysvetlil, tak naozaj my jsme boli jako budova takmer 6 mesiacov zatvorený počas lockdownu. Na Slovensku bol veľmi dlhý lockdown kultúrnych inštitúcií. Naše jazykové kurzy prakticky rok a pol fungovali výlučne online. Čiže teraz, v podstate posledný mesiac, marec, březen a teraz duben, postupne dochádza k takému návratu do normálu. Verím, že to nebude ten starý normál, ale že to bude nejaký nový normál. A je to trošku taká výzva. No. Je to, zatiaľ sme mali niekoľko podujatí už dokonca bez rúšok, už zase s publikom a pomaly sa to vracia naozaj do takého toho rytmu pôvodného, ale vlastne ešte nie sme celkom v tom móde pred koronovom. Hej. A sme veľmi zvedaví, práve táto sobota bude pravdepodobne prvé podujete, kde očakávame tisíce ľudí v dome aj počas toho celého dňa. Je to taký deň, keď v podstate od rána od 10. do večera do 5. 6. ľudia chodia po celom dome na rôzne podujatia, kupujú si kávu, chvíľku si posedia, idú ďalej. Celá ulica veľmi žije, čiže to uvidíme, ako to bude, a všetci sú veľmi zvedaví a všetci sa aj tešia, lebo je to naozaj prvá veľká akcia po korone. A takže našou takou veľkou reakciou práve boli tie hybridné formáty, že sme si napríklad asi o 10 dní je tu
slovensko-švajčiarska spisovateľka Irena Brežná bude rozprávať o ruských koloniálnych vojnách. Ona reportovala z dvoch ruských vojen v Čečensku a takisto to chceme robiť ako hybrid. To znamená, budeme to streamovať my ako Goetheho inštitút, vydavateľstvo Absint, vydavateľstvo Aspekt a ešte aj denník N. A to už je pre nás skutočne celkom relevantný zásah, kde vieme docieliť, že treba si, neviem, tu fyzicky by si Irenu Brežnú pozrelo možno 50 ľudí a tak toto bude možno celé vidieť 1000, 2000, možno aj viac ľudí. Takže, ale je to vždy znova aj boj. Je to aj boj, hlavne pri tých menších menách, menej známych menách. Je to boj o každého diváka. Je to ako aj ťažká práca s komunikáciou, so sociálnymi sieťami, s informovaním, posielaním mailing listov, ale tak niekedy posielam ľuďom aj pozvánky cez WhatsApp svojim priateľom, keď mám pocit, že to vyzerá, že príde málo ľudí, tak ako mobilizujeme rôznymi cestami a vždy to je trošku aj taký, ako, to taký otáznik, že ako to dopadne. Takže je to ťažké. Dobře, tak vidím, že je to všude stejné. A tak druhá otázka. Jak jste financováni? Využíváte nějakých dotačních programů? To jsem vlastně zabudl povedať. To je velmi klíčová věc. Dobré. Peniaze a knihovny, to je věčná téma. Tak my jsme zriadovaní německým ministerstvem zahraničních věcí. Náš rozpočet jako celý Goetheho inštitutu schvaluje německý parlament, Bundestag, a fungujeme na princípe regionov. My patríme pochopiteľne do regionu Stredná a Východná Európa, Mittel- und Osteuropa. Naša centrála je v Prahe, tam aj 2-3 krát do roka chodievame. A sú tam naši kolegovia, máme kolegov proste v Budapešti, v Krakove, vo Varšave, v pobaltských krajinách. Občas máme aj spoločné projekty, ale rozpočet jednotlivých knižníc a inštitútov sa líši aj podľa ich veľkosti. Môžem to aj prezradiť, nie je to žiadne tajomstvo. Náš rozpočet ročný nášho oddelenia, to znamená knižnice na nákup fondu a na podujatia, na obsahy, je niekoľko desiatok tisíc eur ročne. Nie je to podľa mňa ani príliš veľa, ale a nie je to zďaleka ani málo, ale vedel by som si predstaviť aj viac. Občas si vieme tento rozpočet rozšíriť spoluprácou s napríklad francúzskym inštitútom, keď si požiadame o nejaké menšie granty. Projekt Knižnica vecí, knihovna vecí sa trošku finančne posilnil vďaka projektu Erasmus+, do ktorého sme sa zapojili. Kolegyňa Tamara pripravila veľmi dobré podklady na medzinárodnú spoluprácu pri vytváraní nových knižných vecí a pri vzdelávaní ľudí, knihovníkov medzi Rakúskom, Slovenskom a Slovinskom. Takže tri krajiny sa do toho zapojili a knihovna vecí dostala špeciálny európsky grant na workshopy, na stretávanie sa, výmenu, na malú konferenciu a podobne. Takže máme túto v istom zmysle výhodu, že máme akoby garantovaný rozpočet z Nemecka, ale treba aj povedať, že ten rozpočet preto je aj dosť závislý od vývoja nemeckej politiky a preto, keď sú práve takéto že zmena vlády, vojna a podobné faktory, tak to môže mať aj veľmi nebezpečný a nepríjemný dopad na našu prácu, že dochádza tam väčšinou, viete, ako to chodí, politici väčšinou najprv škrtnú všetko v kultúre a potom to ostatné, hej. Takže napríklad toho roku, môžem to prezradiť, nám škrtli štvrtinu nášho rozpočtu. Čiže tento rok je rozhodne, počas tých 7 rokov, čo tu spôsobím ja, je to jeden z tých skromnejších rokov. A dúfam, že to bolo iba jednorazové zníženie, že to nebude dlhodobý stav, ale ako sa tak pozerám na medzinárodnú geopolitickú situáciu, tak mám trocha obavy, uvidíme. Super, děkujeme za odpověď. A ještě tady třetí otázka, která teda mě osobně taky vlastně mě to napadlo, když jste o tom mluvil. Jak máte vyřešená autorská práva v souvislosti s širokou nabídkou digitální knihovny? Mm-hmm. To je velmi dobrý postřeh a v Německu velmi citlivá téma a vůbec autorské práva
takom širšom slova zmysle pri našej práci sú veľmi citlivá záležitosť a narábame s tým veľmi s pokorou a opatrne a veľmi uvážene, pretože pri porušení akýchkoľvek autorských práv to môže mať v prípade takejto veľkej inštitúcie, ako je Goetheho inštitút, ktorá je teda platená z verejných zdrojov, funguje po celom svete, tak niekedy tie pokuty, ktoré počúvam z iných krajín, sú fakt astronomické. Napríklad, keď ide o autorské práva na DVD, na filmy, nemecké filmy, spomeniem práve možno príklad kinematografie, tak jedno DVD v našej knižnici, ktoré si môžu ľudia požičať aj domov, stojí reálne okolo 120 eur, jedno DVD, pretože v tej cene sú už aj práva napríklad na 2 alebo 3 roky na to, aby sa ten film mohol požičiavať k vám domov. Ja nemôžem kúpiť bežné DVD niekde v knihkupectve vo Viedni a ponúkať ho tu. Musí to byť špeciálne DVD, kde naša centrála v Mníchove vyrieši všetky autorské práva, ktoré s tým súvisia. Práve tie filmy sú taká najcitlivejšia položka v našom fonde, lebo možno viete, že vlastne s príchodom Netflixu, HBO, Disney Channel a všetkých ďalších proste streamovacích platformiem, tak mnohé produkčné firmy veľmi trpia. Proste je taká kríza distribúcií filmov, kríza kín a oni si dávajú často veľký pozor na to, ako sa používajú ich filmy, ich diela, ich klipy, hlavne v tom online priestore alebo v takýchto inštitúciách, ako sú knižnice a keď tam niekedy dôjde k nejakému porušeniu práv, môže to mať závažné dôsledky. Oveľa jednoduchšie to je pri knihách a čo sa týka digitálnych obsahov, ako je online, tak tam vlastne my kupujeme regionálne licenciu každý rok. Je to nejakých 12 tisíc eur ročne pre tieto krajiny strednej a východnej Európy na tých 40 tisíc médií, ktoré máme k dispozícii v online. Dlhé roky to bolo iba okolo 12 tisíc médií. Počas korony sa to podarilo zvýšiť dosť radikálne. Aj sa veľmi zvýšila popularita tej online. Uľahčilo sa jej používanie, ten užívateľský interfejs. Naozaj dvoma klikmi na tablete, na appke si viete stiahnuť nový aktuálny časopis, knihu. A takže všetky médiá, ktoré sú v digitálnej knižnici, majú ošetrené autorské práva veľmi precízne našou centrálou. A nesmie tam byť nič, čo nemá ošetrené práva, lebo by to bol veľký problém. Děkuji za odpověď. Tak v chatu máme ještě nějaké další dotazy. Já bych se teď možná zeptala zase kolegů, co jsou tady s námi v učebně, jestli se taky chtějí na něco zeptat. Jo, tak tady máme jeden dotaz. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, vy jste zmiňoval, že vlastně spolupracujete s různýma jako neziskovýma sektorama. Mě by zajímalo, jestli jste uvažovali někdy o vlastně komerčních sektorech, protože si říkám, že vlastně když spolupracujete vlastně s tím německým institutem, tak jestli by nemělo, nebo jestli jste neuvažili o tom, že byste třeba mohli oslovit nějaký komerční firmy právě třeba v Bratislavě, kteří mají třeba, který jsou jako dceřiná firma například, nějaké v Německu, jestli ano. Proč ne, nebo proč? Ďakujem, to je veľmi dobrá otázka a musím povedať, že skôr s nimi spolupracujú naše kolegyne z jazykového oddelenia. Napríklad máme dlhodobú spoluprácu s Volkswagen Stiftung, možno viete, že nedaleko Bratislavy v Devíne je, Devínskej Novej Vsi je obrovská fabrika Volkswagen, kde pracuje 15 tisíc ľudí a okrem iného naše učiteľky ich učia veľa ich zamestnancov po nemecky. Na odplatu oni poskytujú ročný grant a my máme také vzdelávacie projekty v spolupráci s nimi, vytvárajú sa nové učebnice, nové didaktické materiály, metodiky a podobne. Čiže takéto spolupráce s komerčným sektorom do istej miery existujú, ale je to pomerne citlivá vec, keďže ide o verejné financie, tak skôr to funguje v rovine nadácií týchto firiem, či už to je Siemens, Volkswagen alebo iných, lebo my de facto my ani nevyberáme vstupné napríklad za podujatia. A keď aj robíme takéto typy spoluprác, nás pomerne často oslovujú rôzne firmy, že by si chceli prenajať náš priestor,
a ponúkajú nám nájomné. A my vlastne nesmieme vyberať financie. Tým, že sme v nás platí ako v úvodzovkách nemecký daňový poplatník, tak my nechceme náš priestor využívať komerčne v takomto zmysle slova. Čiže je pre nás lepšie poskytnúť ho 5 neziskovkám zadarmo, ako treba zoprenajať na jedno dopoludne za 400 eur nejakej firme, lebo máme pocit, že to prvé im môže poskytnúť hoci kto v meste, ale tým neziskovkám tie prichýli skutočne málo kto zdarma. Hej? Že to je možno aj o takej tej veľkej debate. Bratislava je mesto, myslím, že Brno na tom nie je veľmi inak. Bratislava má obrovský problém, že stráca verejné priestory. Proste privatizáciou aj verejných priestorov sa mnohé akoby aj kultúrne aktivity neziskovky vytláčajú na okraj, sú v defenzíve v rámci toho urbanizmu. A my sme práve jeden taký ten safe space, takéto bezpečné miesto, takéto to nezávislé miesto, ktoré nie je komerčne zhodnocované. Hej, ako tu jednoducho, oni sú často úplne v šoku, keď im povieme, že my im vieme ponúknuť priestor na čtení zadarmo a že to urobíme radi, lebo o 2 domy ďalej si od nich vypýtali 500 eur za hodinu, hej, nájomné a podobne. Takže pre nás to je skôr také akoby hodnotové rozhodnutie, než nie sme pod tým finančným tlakom a chceme to využiť na to, aby sme podporili proste veci, ktoré považujeme za zmysluplnejšie. A ten biznis si svoj priestor nájde, ako keď ho chce. Dúfam, že som odpovedal vašu otázku, aspoň čiastočne, ale takto som to pochopil. Tak sú tady ešte nejaké dotazy? Ne? Tak asi se vrátíme zase k dotazům z chatu. Tak je tu dotaz, jestli znáte nějakou českou knihovnu, která by dělala podobné akce, podobné projekty a akce, jako ta vaše? Tak v Česku je velmi veľa knihovien, které jsou jako velmi aktivné, ale asi nevím, či úplně mají takéto isté zameraní, lebo my jsme predsa len něčom špecifický. Ako určite mám veľký obdiv k práci našich pražských kolegov a kolegyň, ktorí majú oveľa väčšiu knižnicu a majú oveľa väčšiu budovu a majú vlastné kino a majú proste oveľa väčší budžet a majú väčší rozpočet a robia tiež najrôznejšie typy formátov. Ja som človek, ktorý hrozne fandí aj úplne malým knižniciam. Nedávno som mal možnosť navštíviť knižnicu vo Výškové, ktorá je tiež veľmi aktívna a je to tiež taká názorová knižnica, ktorá robí veľa s mladými ľuďmi, robí veľa komunitných aktivít. Poznám knižnicu v Ostrave, poznám pomerne veľa knižníc vlastne, kade tade po Česku, Morave, Sliezsku a myslím si, že celkovo to české knihovníctvo je trošku ako je na tom lepšie ako slovenské. Slovenské má veľký problém s prestarnutým personálom, s nedostatkom vzdelania, že nám chýba, zanikajú nám katedry knihovedy a vedeckých informácií, chýba nám mladá generácia ľudí, ktorí by chceli pracovať v knihovníctve. Podľa aktuálnych údajov iba 1/10 z tých, ktorí knihovedu vyštudujú, tak ju reálne potom aj robia. Takže zápasíme proste s únikom mozgov aj v tomto smere a myslím si, že trošku u vás tá situácia je lepšia. No a hlavne Česko aj modernizuje, opravuje svoje knižnice. Trošku sa to lepší už aj u nás. A teraz som sa dozvedel, že 3 slovenské knižnice chystajú zelené strechy na svojich budovách. Tak to ma celkom potešilo. A ja si proste myslím, že knižnice by mohli a mali byť jedným z priestorov transformácií našich krajín. Ako Slovensko skutočne výrazne potrebuje dobehnúť svoj modernizačný deficit. Ako Slovensko má obrovský dlh modernizačný, hlavne v regiónoch a zápasí s obrovskou nerovnosťou medzi západom a východom, medzi západom a juhovýchodom. A práve knižnice by mohli byť tými priestormi, kde by sa mohla udiať taká tak akože kľúčová zmena v tých jednotlivých komunitách, ale je to ešte dlhá cesta. Děkuji za odpověď. Tak další dotaz. Zmiňoval jste, že si někdy zvete slabné osobnosti ke čtení. Děláte někdy i autorské čtení nebo besedy, nebo se zaměřujete více jen na ty fyzické workshopy a dílny?
robíme veľmi veľa čítaní nemeckých spisovateľiek a spisovateľov, ale pravda je taká, že sa to skôr snažíme už teraz spájať s prekladmi. My máme aj taký ako menší projekt, a to je podpora umeleckého a odborného prekladu. Máme taký grantový systém, ktorý pomáha slovenským vydavateľstvám vydávať nemecké knihy. Vieme im podporiť práve preklad tej knihy a vidíme to tak, že keď už nejaký preklad podporíme, tak chceme, aby to nebolo, že iba kniha vyjde a stratí sa v halde iných kníh, ale chceme, aby autorka alebo autor prišiel na Slovensko. Spomeniem v uplynulých rokoch napríklad Lana Lux, autorka veľmi úspešného románu Kukolka, alebo Olga Griasnová, ktorá vyšla aj v češtine viaceré jej knihy, alebo Katia Petrovskaja, držiteľka ceny Ingeborg Bachmanovej a mnohí ďalší. Judith Herman, som už spomínal, slávna spisovateľka, ktorú vydávajú Vietrné mlýny práve v Brne, brňanské vydavateľstvo. A takže voláme práve autorky, ktoré im vyšla nejaká kniha u nás, aby tam bolo nejaké pevnejšie prepojenie, lebo potom to môže osloviť aj ľudí, teda, ktorí si to netrúfajú čítať v origináli, čítať v nemčine. Čiže tedy je to najčastejšie. Tými hercami si práve niekedy pomáhame, priznám sa, pri tých menej známych menách, aby sme trošku podporili. Je niekedy fajn, keď proste menej známe nemecké meno podporí nejaké populárne slovenské meno. Hej. Je to trošku taká možno lacný trik, ale ako funguje väčšinou na ľudí, že ľudia si povedia, tak chcem vidieť toho Roberta Rota, alebo toho Richarda Stankeho, alebo Táňu Pauhofovú a som zvedavý, že prečítať niečo, možno nejaký zaujímavý text. Takže je to taká kombinácia. Je to vždy aj, musím povedať, pri každej knihe a pri každom autorovi treba naozaj zvažovať, že ako to dostať k publiku, ako to, je to vždy taká trošku proste dosť ako taká úvaha, zložitá kombinácia rôznych faktorov. Hej. A sú vydavateľstva, ktoré majú veľmi silné sociálne siete. Napríklad vydavateľstvo reportážnej literatúry Absint. S nimi sa perfektne spolupracuje, lebo oni, keď to dajú na svoj Facebook a Instagram, tak proste automaticky sa prihlási 300 ľudí. Hej. Ale zase sú miniatúrne vydavateľstva, ktoré treba ani nechcú byť na sociálnych sieťach. Čiže je to naozaj taká kombinatorika. Super, děkuji za odpověď. Tak, teď je tady dotaz, který nejsem si jistá, jestli jsem mu správně porozuměla, tak mě když tak, Jano, opravte. Jana se ptá, jestli jazykové kurzy, které nabízíte, pořádáte v rámci služeb knihovny, tedy bezplatných služeb knihovny, nebo je to vlastně, nebo ne, nebo normální. Rozumím, presná otázka a musím ju akože hneď aj korigovať, že samozrejme jazykové kurzy u nás sú normálne platené. Je to ako, je to jazyková škola a je to aj spôsob, akým si vieme my sami generovať nejaké peniaze, nejaký rozpočet, ktorý nám umožňuje prevádzku nášho domu a platiť našich zamestnancov a podobne. Ale pravda je taká, že my sme dosť intenzívnili spoluprácu s našimi kurzistami, teda s ľuďmi, ktorí sa u nás učia nemčinu. Pretože roky, dlhé roky sa stávalo, že niekto u nás vychodil aj 2 roky kurz nemčiny a ani nevedel, že tu je knihovna. Žiaľ, bolo to tak v minulosti a to sme zmenili. Naozaj máme takú politiku, že úplne každý návštevník kurzu minimálne raz počas toho semestra navštívi knihovnu. Robíme všetkým prehliadku, je to pre nás celkom náročné niekedy, ako v tom predkoronovom období musím povedať, že u nás sa treba 500 ľudí učí v jednom trimestri po nemecky. Čiže v podstate po skupinách, po 10 ľudí musíme urobiť ako veľa, veľa, veľa tých prehliadok. Ale má to pre nás obrovský efekt, lebo ako fakt z tých ľudí veľa si urobí preukaz, chcú chodiť, chcú si požičiavať materiály a jednoducho zrazu zistia, že máme audioknihy, že máme appky, že máme DVDčka, že môžu vlastne tú nemčinu. Ja vlastne ľuďom, ktorí sa učia po nemecky, často aj sám radím, že jednoducho ten jazyk skúste aj počúvať, aj čítať, aj vlastne vnímať v rádiu, pozrieť si niečo na YouTube a tak ďalej. Že jednoducho vnímať ho všetkými zmyslami a potom teda sa naučia ľahšie a to fakt oceňujú. Takže ja sa ospravedlňujem, ja asi budem musieť o chvíľku končiť, lebo
Tak možno dajme poslednú otázku. A... Dobře, stejně myslím, že dotazy v chatu už jsme vyčerpali, tak já se ještě zeptám, jestli buď tady někdo v učebně nebo klidně kolegové online, jestli se chtějí ještě na něco zeptat, tak máme tady prostor pro poslední dotaz. Dobrý den, jestli bych mohla, já bych ještě doplnila tu otázku ohledně teďka těch zdarma kurzů a tak dál. Znamená to tedy, jestli jsem to správně pochopila, že vlastně ten celý váš institut obsahuje vlastně jak kdyby víc subjektů, jak kdyby dvě firmy ve firmě, že jedna část je vyloženě ta škola, druhá část je knihovna a ta zaměstnanost prostě je v rámci dvou subjektů, která spolu spolupracují. To nevím, jestli jsem to dobře pochopila. Hned zavolám, ještě nemůžem. Pochopili jste to velmi dobré? V princípe to znamená to, že náš inštitút má tri oddelenia, knihovna, program a jazykový kurz. A respektíve spolupráce so školami. To je fakto štyri oddelenia, ktoré fungujú relatívne samostatne, ale my sa ich snažíme veľmi prepájať. To znamená, že práve tá spolupráca s kurzami roky neexistovala, ale my sme ju vlastne prepojili s tým, že chceme, aby tá knihovna bola súčasťou jazykových kurzov, aby tí ľudia vedeli o tom, že sme tu. Takže je to tak, že vlastne program robí aj veci ako hosťovanie divadiel alebo veľké výstavy vizuálneho umenia a knihovna robí skôr tie literárne programy, veci, ktoré súvisia s knižkami, prekladom literatúry, literárnymi festivalmi a podobne. A niekedy sa to tak príjemne prelína práve pri projektoch, ako je Kafka Band, že je to nejaká hudobná skupina inšpirovaná literatúrou a podobne. Čiže je to taká, ako snažíme sa o takú synergiu, ale s tým, že v podstate financie generujú hlavne tie jazykové kurzy, tie sú normálne platené a všetky ostatné naše služby, to znamená akoby literárne podujatia, diskusie, skoro všetko je u nás zdarma. Výnimočne, keď napríklad ideme do nejakého iného priestoru, do nejakého klubu alebo kina, ktoré má nejakú svoju politiku finančnú, tak tam vyberáme nejaké symbolické vstupné. Ale tým, že sme platení z verejných zdrojov, skoro všetko u nás je zadarmo. To znamená, môžete navštíviť čítanie a neplatíte vstupné. Děkuji. Já bych k tomu možná ještě doplnila, že pokud neznáte, tak u nás v Brně máme vlastně několik institucí, které fungují na velmi podobném principu, jako je například Francouzská aliance nebo Osterreich Institut, takže taky doporučuju, pokud to... Doporučuji. Tak určitě. Teda tímto bychom to tady možná ukončili, ať si můžete jít převzít výstavu. Ještě jednou vám teda za všechny moc děkuju za zajímavou přednášku. Myslím si, že to bylo hodně inspirativní a že jste si určitě získala několik pár potenciálních návštěvníků dalších akcí. Já vám děkuji velmi pěkně za tuto příležitost, že jsem s vámi mohl být aspoň virtuálně. Hádám někdy aj osobně v Brně alebo v Bratislave. Budem se těšit a želám vám všechno dobré. Pozdravujem vás z Bratislavy. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem vám. Ahoj. Naschledanou. Naschledanou.